Toto je zoznam terčov, ktoré namaľovali doteraz neznámi autori na chrbát mnohým, ktorí sa iba kriticky vyjadrujú k militaristickej európskej politike a nechcú vojnu proti Rusku. My s Luboškom nemáme s tým problém. Ako si správne poznamenal, politici musia zniesť väčšiu mieru kritiky. Ale aby niekto zostavil zoznam na základe svojich dojmov, tak to už je novinka. Novinka cez čiaru. Smiali sme sa na tom, že na zozname je aj môj najobľúbenejší americký agent Robo Kaliňák. Chápete to? Robo Kaliňák, ktorý snáď v živote nebol v Moskve, je na zozname a vraj vykazuje stredné a vysoké riziko. Ešte, že mne dali, že vykazujem najvyššie riziko. Ale dojalo nás, že Noro Lichtner a Adrián Repčok sú teda konečne na zozname spolu s nami smerákmi. Ale teraz vážne. Niekto, lebo zatiaľ sa k tejto srande nikto nepriznal, dal na tento zoznam aj mená ako Dag Daniš, Jaroslav Daniška, Miriam Šramová, Ďuri Štubniak a mnohé ďalšie. Vy si uvedomujete, že toto sú mená novinárov? Z Európskeho parlamentu stále posielame nóty proti autoritárskym režimom, ktoré zatvárajú ústa novinárom. Zatvárajú do väzenia.